Postavičku Ondrej z Košic som vytvoril na to, aby som sa priblížil ľuďom v Košiciach. Nejakým spôsobom som cítil potrebu poukázať na problémy, s ktorými sa stretávajú obyvateľia mesta. A všetci už máme dosť tej kritiky a tak som zvolil taký pohľad, ktorý poukazuje na tú absurditu humornou formou. Štyria musia byť. Štyria. Testoval som viacero postav. Jednou z prvých postav bol doktor Mundy, ktorý nosil turban na hlave. Ale musím povedať, že tohto slovenské publikum neprijalo. Ten turban je predsa len taký cudzí element, že sa stretával s odporom publika. Na druhej strane východňarský prízvuk, ten sa dostal ľuďom hneď do srdca. Ešte pritom som mal príľbu, ktorú vlastne nikto nevedel pochopiť, že na čo je. Mal som ju preto, že v tom čase bola kalamita. Reálne hrozilo, že sa človek šmykne na chodníku alebo že mu spadne nejaký cencúl na hlavu. No a príľba sa stala potom symbolom toho Ondreja z Košic, hej, ktorý hovorí tým východňarským prízvukom a vlastne sa vyjadruje tak, že ľudia mu rozumejú. Kamaráti, kamarátky, keď sa pozriete na mesto, tak vždycky nájdete nejakú vec, ktorú môžete pomôcť, ktorú môžete zlepšiť, ktorú môžete urobiť radosť nejakému človeku, hej? A stačí úplne, že tie veci chcete vidieť a tie veci sa vám začnú zobrazovať. Mladí ľudia potrebujú nejaký vzor, nejakého človeka, ktorého hodnoty prijímajú za svoje, nejakým spôsobom ich vedie, ukazuje cestu. No a dneska mladí ľudia si práve za svoj vzor berú týchto youtuberov. Sú to ľudia väčšinou z regiónu, ľudia, ktorí zažívajú rovnaké problémy a tým pádom divák sa vie akýmsi spôsobom identifikovať s tým príbehom, ktorý ponúka youtuber na obrazovke. Sláva je v podstate jeden z tých fenoménov, s ktorými sa človek musí vysporiadať bez toho, aby mu niekto ukázal, ako sa to robí. To je všetko dobré. Sledujeme ťa. Hej, to je dobré. Nádejného tohto. Takže musíme... Dobrý. Pozráš YouTube? Ja som sa s tým vysporiadal tak, že som odišiel na mesiac z mesta a potom som sa vrátil, hej, a zase som bol normálny človek. Ale uvedomil som si, že ako človek, ktorého ľudia zastavujú na ulici, mám akúsi zodpovednosť. Mám zodpovednosť ich zastupovať v tom médiu. A snažím sa, aby tá sláva bola na niečo užitočná. Tak ja som si v prvom rade uvedomil, že nerobím to sám pre seba. Robím to pre svojich divákov a robím to aj pre ľudí, ktorým môžem pomôcť. A práve preto si myslím, že je dôležité pomáhať ľuďom. Ak chcete sa stať úspešným človekom, najlepšie je to urobiť tak, že si uvedomíte, čo to znamená byť spoločensky užitočný a ísť pracovať tam, kde vás najlepšie ocenia a najviac potrebujú. Každý umelec by mal byť podporovaný v tom, čo robí. A hlavne, ak sa vám to páči, hej? Napríklad toto je, jak sa volá to ten obraz? Tu. Tatry. Že komu sa páčia Tatry, môže podporiť pani Helenku tým, že si kúpi obraz Tatry, nie? YouTuberom sa skutočne môže stať každý človek. Stačí, že vyberete mobil, naťukáte tam kameru, obratíte ju buď teda smerom na diváka alebo na selfiečko a stlačíte nahrávať. Kamaráti, kamarátky, YouTuberom sa môže stať skutočne každý. Aha, zabudol som si dať príľbu. Teraz to už bude ono, nachádzame sa v Košiciach a ja vás srdečne vítam do našej ďalšej show Spoznávajme Košice. Ahojte.